Andro Jablonov nad turňou PSGL o Manuša so začaven o Slováčiko te Ukrajina. Savepe zato de Andro maškartemutno projektos antik savo potindia Noriko fondos. Kamel tekeril odrom perdar dole bajkenca paramisenca to je pure vakeribnenca. Savedžana katare Slováčiko prekale Ukrajina džiko Norsko. Te za to veľ kamel nekbuterle familien lečavenca. Projekt je vyložene pragmatický. Vyprodukuje audioknihy v angličtine, v ukrajinčine, slovenčine a samozrejme v neposlednej miere tu bude ako rozprávkové kráľovstvo, ktorého infraštruktúra projektom bude zveladená, vybudovaná, rozšírená, v ktorom sa budú diať samozrejme ako rôzne súťaže, hry pre deti a viditeľnia sa aj tie príbehy. Posorkou, ktorá terorizovala dedinu, až teda ten kôň raz nabral na kopyta a tak ňou praštil o ten kostol, že keď sa na ňu zosypal ten prach, tá posorka zanikla. Zdanlivo triviálny príbeh на strane jednej. Партнером в проєкті «Антік». І взагалі наша організація багато займається проєктами різного спрямування, в тому числі і туристичного, в тому числі і взагалі проєктному менеджменті. Дуже багато років працюємо. Hlavným hrdinom ako tohto rozprávkového príbehu na Slovensku je Slimáčik Krasko. V prípade Ukrajiny to bude pravdepodobne iná rozprávková bydosť a v prípade Norov tam jednoznačne budú prevládať trolovia a samozrejme víly a morské príšery, takže tešíme sa na to, aká pestrosť tých rozprávok bude pre našich najmenších.